Ja som vždy celý život a v detstve špeciálne mala veľa hrdinov, pretože som robila vždy veľa vecí a keď som niečo robila, tak som sa vždy do toho ponorila absolútne. Takže ja som mala každý týždeň iného hrdinu a iné knižiek som čítala veľmi veľa, Majovky, Verneovky a ťažko sa to dá takto povedať. A potom boli aj filmoví, takí, ktorí už dneska aj nežijú, mnohí komici, Vlado Menšík, Julo Satinský, ale bolo ich veľmi, veľmi veľa. Tak ako mnoho vecí v živote, veľkú rolu hrala náhoda. Náhoda je veľká čarodejnica a tá aj spôsobila to, že som sa dostala k vede, lebo úplne neplánovane som ostala pôsobiť na univerzite a tým pádom na univerzite musíte robiť nejakú vedu a potom počase človek zistí, že to je presne, to je ono, lebo veda umožní to, že sa človek vráti do detstva. A ja som mala šťastné detstvo a bola som veľmi rada, ako malá. A veda umožní človeku to, že ja sa môžem teraz ako dospelý človek, už teda v pomerne vysokom veku, keď to takto mám hodnotiť, stále hrať. A mám okolo seba stále mladých ľudí a stále robím zaujímavé veci. Takže tá veda prišla do môjho života. V zásade vrátila som sa k nej, lebo už ako malá som stále objavovala nové veci a spolu s bratom sme rozoberali všetko, čo nám prišlo pod ruku. Ja sa venujem tomu, čo všetci určite veľmi dobre poznajú, alebo si myslia, že veľmi dobre poznajú, a to je internet. Asi dnes už medzi mladými nie je človeka, ktorý by na internete nebol a niečo na internete nerobil. A to, čo je hlavným predmetom záujmu, nie je vlastne ten počítač, ale je človek. Čiže my sa snažíme, aby človek, ktorý na internete robí s nejakými aplikáciami, na webe, pozerá si stránky, čokoľvek, mal z toho čo najväčší zážitok. Aby mu ten internet sám od seba, automaticky, aby to tam človek čo najmenej musel programovať, dal veci, ktoré by ho napríklad mohli zaujímať. Aby sa dostal k informáciám, ktorých je veľmi veľa. No a internet ako taký je strašne zložitý a komplexný organizmus a je to naozaj organizmus, ktorý sa vyvíja, lebo aj tí, ktorí ho vymysleli pred mnohými rokmi a web pred nejakými 25 rokmi, tak vôbec netušili, že čo sa stane a že dnes takýmto spôsobom to zmení svet. Takže to, čomu sa venujeme, mení svet a mení ho stále. A to, čo je na tom absolútne úžasné, je, že vlastne sme mali možnosť byť pri zrode toho, čiže vidíme, ako sa to celé vyvíja. Informatika ako taká je úžasná, pretože na informatike sa dá nájsť úplne všetko. Kto chce v informatike robiť viac s ľuďmi, bude robiť s ľuďmi, kto chce viac programovať, bude viac programovať. Kto chce robiť v banke, môže robiť v banke. Kto chce robiť v zdravotníctve, môže robiť v zdravotníctve. Kto sa chce špecializovať na nejaké špeciálne veci, napríklad sa naučiť, ako fungujú niekde procesy, no tak môže to robiť, pretože potom ten informatik to nejakým spôsobom dokumentuje, podporuje a ja neviem, čo všetko robí. A keďže dnes sa všetko deje na internete, tak sa to vlastne všetko spolu navzájom vám začne hrať a má to pre spoločnosť naozaj veľký vplyv a veľký dopad. V tomto okamihu moja čarovná palička, keby vyčarovala minimálne 3-krát toľko šikovných ľudí, ktorých tu máme, tak by to bolo absolútne skvelé, pretože je nás na Slovensku veľmi málo, ktorí sme ochotní sa zaoberať takýmito úžasnými vecami. Nerozumiem celkom prečo. Vlastne aj rozumiem, lebo predsa len spoločnosť doteraz dosť podceňovala vedcov, podceňovala akademické prostredie, ale ja si myslím a verím tomu, že sa to len bude zlepšovať.
Ťažko sa na túto otázku odpovedá, pretože dnes máme veľmi veľa akčných hrdinov. Tí akční hrdinovia sú pre mňa medzi nami a sú vo všetkých profesiách. Možno jednu by som vyzdvihla tak najviac. A to sú lekári, najmä tí lekári, ktorí do svojho povolania, ktoré je veľmi ťažké, dávajú svoju dušu. Ja som lekárov obdivovala od malička, aj som chcela študovať biokybernetiku, lebo som im chcela pomôcť, pretože predsa len moje zameranie bolo troška iné ako lekárske a budem navždy ich obdivovať a tešiť sa najmä teda z tých, ktorí tú profesiu svoju robia poctivo. Tak, o svojej tete by som musela povedať, že je dosť taká posadnutá fotením, by som povedala. Ako naozaj veľmi veľa fotí a nájsť chvíľu, kedy ju nevidíte s fotoaparátom v ruke, je dosť ťažké. Hlavne, keď máme rôzne rodinné stretnutia, stále beha, fotí, snaží sa zachytiť nejaké dobré momenty, aby sme mali aj my spomienky spoločné. A takisto aj z ciest rôznych robí naozaj veľmi veľa zaujímavých fotografií. Tak, na svojej tete mám rada veľmi to, že častokrát nám rozpráva rôzne príhody a zážitky zo svojich ciest alebo rôzne situácie vtipné, s ktorými sa stretla a je to dosť zaujímavé počúvať. Tak veľakrát, keď spomínala niečo, keď sa stretneme, že čo sa týka aj práci, tak ma to veľakrát zaujíme. Však predsa len ako internet je už v dnešnej dobe bežná vec, používa úplne každý, ale sama nie som na takej tej úrovni, aby som vždy rozumela, že o čom vlastne presne hovorí, ale ako pokrátke mi niečo vysvetlila presne, povedala mi o tom bližšie, tak je to vždycky zaujímavé. Robte, čo vás baví a hľadajte v každej veci, aj v tej, ktorú naozaj musíte robiť, to, čo by vás mohlo baviť. Verte, že v každej niečo také existuje. Ahojte. Čaute.